Slovenskej národnej knižnici sa minulý týždeň konalo zaujímavé podujatie s rovnako pútavým prepojením knihy a jedlo. Určite každá gazdinka sem tam pri varení použije nejakú tú radu z kuchárskej knihy. V Slovenskej národnej knižnici sme však minulý štvrtok mali možnosť vidieť, že moderné jedlo sa dá dnes úplne v kľude pripraviť aj z kuchárskych kníh, ktoré vyšli napríklad v roku 1870 či 1907 a nachádzajú sa vo fondoch Slovenskej národnej knižnice. Budeme sa venovať okrem teda čítaniu kníh a ukážke niektorých krásnych historických kníh, ktoré tu máme v Slovenskej národnej knižnici, aj vareniu. Hlavným hosťom podvečera v knižnici bola Janica Lacová, teda propagátorka zdravej výživy a ambasádorka známeho kuchára bez čapice Jamieho Oliviera. Žila som dlhodobo v Bratislave posledných 15 rokov a posledný mesiac som nazad v Martine, lebo som sa vlastne sem presťahovala z Bratislavy. No a my vlastne v Bratislave sme založili občianske združenie, ktoré sa venuje vzdelávaniu v oblasti gastronomie. Snažíme sa vlastne zlepšiť podmienky na stravovanie najmä v materských a základných školách, lebo tam je vlastne základ tej stravy. No a v Bratislave vlastne máme aj kuchyňu, ktorá varí denne pre súkromné školy a škôlky, pre takéto detičky, ako to rozpráva. A pozvame školu varenia a v tej škole varenia sa hlavne venujeme deťom, lebo potom tie deti vlastne tie informácie, ktoré sa naučia, tak prenášajú do rodiny a ono to vlastne celé pekne funguje. Tí, ktorí si podujatie nenechali ujsť, mali možnosť ochutnať špenátovo-brinzovú nátierku, nutelu zo sliviek, nápoj zo surovej tekvice či cviklovo-malinové smuty. Teraz sa možno pýtate, či naše staré a prastaré mami poznali pojem ako smuty. Pojem nepoznali, ale už vtedy dobre vedeli, že ovocné a zeleninové šťavy sú pre naše telo veľmi prospešné. No, my sme vlastne aj s mojou kolegyňou teda vydali aj knižky, aj z tej knihy vlastne sú inšpirované tieto recepty, ktoré sme sa snažili nejako nadviazať na tie pôvodné kuchárske knihy a plus máme ešte za sebou jednu knihu, ktorá bola v spolupráci s pani Nadaskou, možno, že ste ju zaregistrovali, ona vyšla v roku 2000, čo je teraz 17-16. Boli to vlastne, je to slovenská kuchárka, ktorá sa venuje starým tradičným receptom. My sme tiež zobrali nejaké pôvodné recepty, ktoré pani Nadaska mala rôznymi nahrávkami zaznamenané. No a tieto recepty sme vlastne uvarili v tej novšej podobe a z nich vlastne vyšli aj takéto veci, ktoré tu dnes vidíte. Toto zaujímavé a pritom aj chutné podujatie si návštevníci Slovenskej národnej knižnice užili ako v tomto roku posledné zo série Kultúra na kopci. Touto sa organizátori snažia dať verejnosti na vedomie, že Slovenská národná knižnica je nielen inštitúcia, kde sa číta, ale je to miesto, kde to žije a kde sa dá stráviť popoludne aj podvečer. A organizátori sľubujú, že na mnohé lahôdky sa môžeme tešiť aj v roku budúcom.